Mimoriadny zásah do populácie medveďa hnedého má zabezpečiť vydávanie rozhodnutí na povolenie výnimiek zo zákazov z druhovej ochrany na usmrtenie jedincov medveďa. Podľa Tarabu v roku 2020 bolo okolo 650 stretov s medveďom, minulý rok to už bolo 1900 stretov. Ten nárast je úplne jednoznačný a každý rok ide hore. To sú oficiálne hlásenia, na ktoré musí vláda reagovať. Medvede považuje minister za extrémny zanedbaný problém, ktorý sa nevyrieši z dňa na deň. Opäť medveď natočený vo Vysokých Tatrách v jeho domove. Medveď v obytnej zóne. Pán si nevšimol medveďa pár metrov od seba. Pane, pozor, medveď tu je. Tu! Tam. No tak ešte prejdete a uvidíte. Tam sa presadá. Sadajte. Medveď natočený vo Vysokých Tatrách na poľskej strane. Medvedica s mláďaťom pri odpočívadle v blízkosti Vyšných Hágov. Medveď smerom zo Spišských Hanušoviec na Veľkú Franku. Dobre, no co? Asi zase do... Medveď. Medveď natočený pri koľajnici vo Vysokých Tatrách. Štyri medvede za 80 minút na jednom mieste pri Banskej Bystrici.
Ďakujem za zliadnutie videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte odber. Adios.